Zdravím vás v dnešnom videu. Tentokrát to bude trošičku iné, ako sme zvyknutí z predošlých videí. A tentokrát idem s rodičmi sama, bez Michala a idem smer Sicília, Palermo. Máme dnes 30. októbra, budeme sa vraciať 2. novembra. Uvidíme, že čo nás tam čaká, pretože to počasie nevyzerá úplne najlepšie, ale stále sa to mení, takže uvidíme. Dokedy tu budeme? To takto budeme dokedy. Toto nie je normálne. Opatrne, Nika, hej? Dobre. Čau, čau. Docestovali sme do Krakova, bola to skoro 3-hodinová cesta, samé kolóny, ale sme tu, je 3/4 a teraz ideme za pánom a ide nás hodiť na letisko, tak vidíme sa. A ideme konečne k lietadlu, sme boli trošičku uväznení na 15-20 minút v takej malej miestnosti, ale to nevadí. Už ideme. Čaute. A my ideme dozadu. No tak konečne sme na svojich sedačkách. Mám 33 sedadlo. A sme úplne poslední. 33 a sme úplne vzadu. Úplne. Vypadla peňaženka. Pristáli sme a je tu teplunko. Samozrejme, že sme naobliekaní. Utekáme do vlaku. Dúfam, že dobrého. Vyzerá to jak električky v Tatrách. Presne. Vlak ide pekne, čistúčko, hladko. Bez nejakého trmácania. Je to na dobrej ceste.
sme konečne ubytovaní. Je to tu úplne krásne novúčke. Tu za mnou je oco. A ideme vám to tu trošičku poukazovať. Je to také akože maličké, ale čisté hlavne. O to tu ide. Takto. Musíme dať utierák tu. Voda teplá ide. A voda teplá, oco bože. Tu máme izbičku. A my sme vlastne na úplne že hlavnej ulici. Je tu trošičku hluk, ale veľmi dobre to je odhlučnené. A toto už je vianočná výzdoba v pozadí. No a samozrejme títo tu talianskí bosovia. Budeme mať veselo. Paráda. No tancuj, oco. 600 W. 1000 W. Akože sme vôbec nečakali, že až takto bude liať. A ideme sa aspoň najesť teraz, lebo sme hladní po celej ceste. Že vraj sicílsky street food a my sme celí mokrí. Na doporučenie sme navštívili aj tento palermský street food Niño Ballerino a tieto buchty sa tu robia už od roku 1802 a sú naplnené slezinou a pľuckami. Je to taký hamburgerik. Je to mäsko, pravdepodobne vnútornosti, sú tam ľadvinky, pečeň, možno nejaké huby, sú tam syr, vyzerá to znúka takto. No skúsime, aké to je. Dobre to je. To všetko za 15 eur. Nerozumiem. A takto sa platí v každom street foode na Sicílii, aby neprišli do kontaktu s peniazmi, proste len vložíte peniažky a rovno vám vydá výdavok. Oco otvára piva. Otváram pivo na balkóne, nemáme otvárať. Na chodník išiel. Dobré ránko. Máme 7 hodín ráno. Ideme na raňajky, dať si croissant a kávu. A dnešný plán je ísť na trhy, na Balaro a na pamiatky a potom pozrieť sa na pláž. Ale pršať od rána a nejak to počasie im nevychádza trošičku. Ale tak lepšie pre nás samozrejme. Tešíme sa na dnešný deň. Prišli sme na raňajky a máme k dispozícii takéto croissanty aj kávičku. Dali sme si 3 kapučína, je to vlastne o ulicu ďalej a je to takáto milá malá kaviarenička. Dobrú chuť. A po skvelých raňajkách sme sa presunuli na trh Mercato del Capo, ktorý je umiestnený v historickej časti Palerma. A za hlavný vstup sa považuje brána Porta Carini. Trh je živý, farebný, uličky sú plné ovocia, zeleniny, čerstvých rýb, syrov, ale aj špeciálnymi sicílskymi produktami ako olivy, pistácie alebo sušené paradajky. Dali sme si limoncello špric. Tuto v takomto stanočku. A chutí to ako roztopený citrónový nanuk.
Rozhodli sme sa ísť do katedrále di Palermo. Je to jeden z najkrajších a najikonickejších chrámov na celej Sicílii. Táto katedrála bola postavená v 12. storočí v roku 1185. Je to ako encyklopédia sicílskej histórie. Každý kus kameňa rozpráva o tom, ako sa tu po stáročia miešali Arabi, Normani, Španieli, Byzantínci, ale aj Taliani. Je to miesto, kde sa západ stretol s východom v architektúre, kultúre aj duchu mesta. Ideme na strechu a kde je vstup? Takto za oltár. No, za oltár Sa musíme ísť. prepchať. Je normálne skríša. Strecha Palermskej katedrály je veľmi zaujímavá nielen vizuálne, ale aj konštrukčne. Materiál strechy je poväčšine vápenec a olovený či medený povrch. Na strechu katedrály sme vyšli po točitých schodoch, tu sme kráčali po kamenných chodníkoch medzi oblúkmi a kupolami, odkiaľ je aj nádherný výhľad na vrch San Pellegrino, ktorý vidíme teraz pred sebou, vedľa je divadlo, najväčšie v celom Taliansku a tu sme presne bývali. Krásny výhľad je aj na Tyrhenské more v pozadí. No a tu sa všetci usmievame, fotíme, točíme, užívame si teplúčko a tie nádherné výhľady. Pozeráme sa na fontánu Pretóriu alebo tzv. Fontánu hanby z roku 1554. Miestni obyvateľi ju nazvali kvôli nahým postavám, ktoré sú priamo umiestnené oproti kláštoru a kostolu. A v tejto pekárničke robia tie najlepšie kanolo na celej Sicílii. Perfektné je to. Vážne to je sladučké, rikota vo vnútri, čiže niečo také ako cheesecake. Je to brutálne. A čo je také zaujímavé, je pani so vysielačkou a púšťa do pekárne len ľudí, ktorí najprv idú a potom môžu pustiť ďalších. Aby sa nestalo to, že v pekárni bude veľa ľudí a my sme dostali aj poradové číslo. A my sme vlastne v takom starom nájdený z kláštore. toho. A citrón mám na konci. Pôvodné artefakty. Aj s takým starým zrkadlom. No už mamka. Konzumujeme. Je to výborné. Úplne náhodou sme našli túto focačeriu celým menom Antica Focacceria San Francesco, ktorá bola založená v roku 1834, keď šéf kuchár prevzal zrekonštruovanú kaplnku a otvoril v nej túto focačeriu. Je to kultové miesto, ktoré navštívili aj rôzni umelci, politici a literárne osobnosti.
Teplá voda je normálne vhodná na kúpanie. Po celom dni sme sa presunuli na túto pláž mestskú, ale bohužiaľ nedalo sa kúpať tam, kde sme boli, pretože to bola súkromná pláž. A tak sme si zobrali pivka a išli sme sa pokochať trošičku morom, oddychnúť si. A keďže sme nemali otváraky na pivko, tak oco to vyriešil týmto spôsobom. Takže na zdravie. Keďže nám začalo pršať, tak sme išli rovno na taký neskorší obed. Dali sme si 2 pice, jedna bola šunková a druhá bola syrová. A taká zaujímavosť na Sicílii je syrová pizza s baklažanom, ktorá bola fakt že výborná. Vrátili sme sa z obchodu, nakúpili sme si zo pár vecičiek, mamka to tu teraz reže, dáme si to na večeru, pistaciové mortadely, pistaciový sír, síry, provizorné natierkové maslo, alebo teda taký ten roztierateľný sír, nejaké olivky, chlebík a máme tu aj pastičiny, takisto s pistáciami a citrónový variant. Tu čo tu? Zase ďalšie. A ešte čo máme? Prosecco. Chaos v Palerme. Sme vo Fusto Birrerii a je to tu úplne full a máme také malé stoličky iba a sme tu nasekaní aj s ostatnými ľuďmi. Zdravičko. Vybrali sme sa na raňajky. Samozrejme zase do tejto uličky, tuto, tam máme kaviareň, ktorá vlastne pre nás má prichystané croissanty a aj kávu. Dneska si dáme takú menšiu kávu a potom pôjdeme na pláž. Ešte sme tam neboli a musíme sa tam dostať autobusom, trvá to asi pol hodinu. No a dneska má byť 23 stupňov asi približne, teplúčko. Tak uvidíme, čo nás čaká. Raňajky číslo 2. A dneska sme zvolili už menšiu kavičku. Ďalším divadlom v Palerme je Teatro Politeama Garibaldi z roku 1865. Politeama znamená mnohospektrálne divadlo. Hlavný vstup divadla je vo forme víťazného oblúka, nad ktorým je fotogenický koč. Dnes je sídlom orchestra Sinfonica Siciliana.
A tu je náš dnešný cieľ, a to pláž Mondelo. Táto budova bola postavená v roku 1912 ako plážové kúpalisko vyššej spoločnosti. Architektonický štýl je Liberty, charakteristicky bohatou ornamentikou, vežičkami, balkónmi a detailami. Budova stojí na pilieroch nad vodou. Dnes je tu fine diningová reštaurácia a terrace. Včera tu trošku pršalo, teda trošičku viac. A je tu proste celkom zatopená cesta a preto nás vlastne autobusár vysadil skôr na inej pláži, lebo tu by sa už proste nedostal, alebo by proste ani ľudia nenastúpili, pretože sú úplne komplet zaplavené cesty. A aj pláž je celkom zaplavená, ale len na niektorých úsekoch. Inak je to v pohode. No tak mám nakúpené a kúpila som 6 pív, nejaké grisinky a ešte aj parmezán na taký snack. Tak som zvedavá, čo mi rodičia povedia, však to mám 10 kg v tej taške. Hneď po kúpaní sme sa išli osviežiť na túto sicílsku zmrzlinu, tzv. Gelato, ktorá bola naozaj výborná. Oco, ty si dajaký červený. Mňa stále tak chytá do červená. Ja som stále červený. Tak Indian. No, ako čereňový Indian. Vidíš, ja musím sa chrániť pred slnkom. A je tu leto v podstate. Nikto s tým nepočítal, ale som spokojný. Viale della Libertà, takto sa nazýva jedna z najluxusnejších a najdrahších štvrtí v Palerme. Bola vybudovaná už v 18. a 19. storočí. Ulica je lemovaná stromami, reprezentatívnymi budovami a je to prostredie vyššieho štandardu.
Je to vhodné miesto, ak chcete vidieť lifestyle lepšej časti Palerma. Takže ideme na to. Je to s výbuchom alebo bez? Tak s miernym výbuchom. Ježiš. Tak na zdravie. Na zdravíčko. Posledný večer. A na posledný večer, ale ideme ešte do mesta, takže Áno, tak na zdravie. na zdravie. Keďže sme boli na všetkých svätých v Palerme, tak teraz sa pozeráme na sprievod, kde si Sicílčania uctili všetkých zosnulých ľudí. Taliansku domácnosť, ako večerajú. Prišli sme domov teraz. Oco sedí jak malé decko. Pijeme synu pivko. Bol to taký príjemný večer, teplúčky, sme si posedeli na námestí, no a teraz už iba toto. Všetko bolo v pohode. Nádherné mesto, nočné. Nič k tomu nemám čo dodať, proste super. Nesmie sa, ale to je tak. Je to tak. Dovidenia. Dobrú noc. Dobré ránko. Máme 7:49 a ideme na raňajky a je to náš posledný deň. Už tu budeme iba nejaké 4 hodinky a pôjdeme na letisko. Bolo krásne, ale krátko. Krátko, ale intenzívne. Každý deň 18 kilometrov prejdených. To je to pekný výkon, áno. Dobrá, jak mortadela so syrom v buchtičke a je to vynikajúce chuťovo. Čerstvé, mekučké sa rozstrieva. Išli sme teraz na vlak. Vyzerá to inak ako metro. Takto, to je vlastne ten vlak, čo sme išli predvčerom s ním a čakáme. Keďže je nedeľa, tak musíme hodinu čakať. Ja som s tým nerátala, ale máme ešte dostatočné množstvo času na to, aby sme išli na lietadlo, takže nie sme zatiaľ v strese. Aj v Bratislave by sa to zišlo.
Pristali sme na letisku v Krakove a teraz naša cesta pokračuje smer Poprad. Volala som už aj chalanovi, čo nás má vyzdvihnúť, lebo máme blízko letiska zaparkované auto. Ideme tam teraz. Ňam. Zastavili sme sa na hotdog za Novým Targom. Je to nová benzínka. Takúto kávu sa dalo to, tak sme si ju dali všetci. Ja potom. som to poradil. Ja som to poradil, je to výborné. Špinavý. Nevadí, dobrú chuť. Dobrý večer. 20 hodín 17 minút, sme v Poprade. Došli sme celí, nepoškodení, zdraví, sme najedení. Vypité ešte nemáme. Ale budeme mať. Veronika šoferovala a bola to super jazda. Tam aj späť. Tu som. A mamka je tu. Mamka je troška nachladená, ale to len z prievanu. A je tu podstatne zimšie. Tam bolo proste leto. No, aj keď sa mohlo zdať, že zima, ale je dobré. Ale veľmi, veľmi sme spokojní s dovolenkou. Že odporúčam každému, nech sa staví na Sicílii a nech sa okúpe v tom nádhernom mori. Tyrhenskom. To je Tyrhenské more. No, takže je to super. Amen. Amen. Tak čaute. Šunky a klobásy sú vynikajúce talianské. Ďakujeme za krásny výlet.